čo? Ja. Javka, ja sa chápeš. Akurát máš vodnú výbavu. On úplne super. Ohoho. Až teraz začína tu presíkať, bo už naplnila parkovisko. To tam ani nechcú ísť. To tam ani nechcú ísť, čo boja. Tá boku, keď pokazí voda. Nie však. Čo, však nech ide, co sa bojí. Trošku vodičky ešte nikomu neublížilo. Yes. Čo ti jebe? Ty môj kokot. Ty kokos. Toto ešte fakt nebolo.